Prečo? To je vlajka Slovenskej republiky, to vám vadí? Prečo si ju tam nalepili? No prečo ne? Tu mať tlačovku a petíciu. Spúšťame petíciu. Tlačovku môžete mať tam, oproti. Budeme, to je ochranná zóna. 50 metrov, no tak neviem, odkoľko je metrov. Môžete, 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 môžete. Na čo by mu čo dovolil, ja som tu pánom. A vy si, to je majetok váš, lebo si to na tom... Áno, je to náš majetok. To je štátny symbol. To je štátne, a to je naše? To je štátny symbol? Nie, toto je štátny symbol, to je vlajka. Ale prečo to lepíte na majetok náš majetok? To je majetok náš. Tak aj môj. To je majetok náš všetký. Slovákov. V poriadku. Dajte mi občiansku. Asi ťažko. Asi ťažko. Prečo ťažko? Veľmi ťažko. Nie som v budove. Nedám vám ho. Policajto vydám. Ukážte mi ho. Zavolajte mi. Ja som policajt podľa vás? Zavolajte mi policajta. Tady čítate uniformovaného. Tu. Polícia, čítam. No tak potom, čo chcete viac? Dobre. Vy mi ukážte najprv váš preukáz a potom ja vám dám môj preukáz. Chcete ešte aj preukáz? Samozrejme. To vám nestačí samozrejme. Samozrejme. Tu máte preukáz. Ja vám ukážem môj preukáz. Komplet všetky chcete? Ste policajt, nech sa páči. Môžete ste policajt? To zjavne nestačí. Nie. To si môžem aj ja dať. A ja si tak môžem. To nestačí. Nemôžete sa. Jakže ne. Išieš? Ja sa tu môžem pohybovať. Môžete, však nikto vám nedokazuje. Všetci. No tak prečo si ma kontroluje? Stotožňujeme vás. Áno. Bol som posledný. Lustrujete nás. Dobre, ale lepíte tu. Slovenskú vlajku lepíme, áno. Na štátny symbol. Neviem, možno... A viete, prečo ju sem dávame? Ukážte mi, kde tu visí slovenská vlajka. A vidíte ich? Je aj tam, koľko ich tam je? Prečo nevisí všade? Aspoň 10 vlajok. Tu by som sa hanbil takto. To treba... Nemajú na nové. A to treba adresovať potom... A hlavne, že máme tieto platiny z našich daní a tá čestná stráža, že stráži. Menej lepšie dať na nejaký... Je to socha spravodlivosti? Takže myslím si, že keď Slovensko je právny štát... To je spravodlivosť. Tak Slovensko je právny štát, tak tu štátna vlajka má čo robiť. Socha vítania sa to volá. To je odbornosti. Vnútri si môžete zobrať taký bulten a tam je aj rôzne veci okolo toho písané. Takže tá socha víta aj ako tých ľudí. Nikto vás nevíta. Nikto vás samozrejme nevyháňa odtiaľto. Niekto by sme aj inteligenti. Není za to socha určite nie. Tam nie je. Ani jeden. Nemajú to prvú. Tam ukáže. Pojďte sa, píšem všetnému exekutorovi. Prídeme naspäť, adresa neznámy. A viete, čo si pýta? Slovenské koruny. Slovenské koruny si pýta. Choď vymeniť do oného, do Národnej banky. Bol som, však ja som na hlavu, veď vieš, ja som invalid. Ja som ozajímavý, 70%. Ja som išiel do tej Národnej banky si pýtať tie slovenské koruny. Koľka tých ľudí ste už dneska skontrolovali? Okrem nás? No tak sa pýtam. Zatiaľ tu nikto nič nevystavoval, takže... Je tak. Ja by som kontroloval 150, čo tam 4 dní riešia 25 a 30 minút. Či bude niekto rozprávať. Myslíte, že toto trápi Slovákov? Čo Slováci zomierajú, nie? Piatok uzavrete celé mesto. Kde budem zobrať? Som vyžil z invalidnej. Ešte ma nebude, prosím vás? Ani sem nemôžem. Kde prídu ti darmo, že keď si ich pozdraví, nech sa postavím v Slovátu. Prečo ste prišli dnes?
Psychiatria. Ale nie sú cisári, ale... Sa postarajú pekne. Oni môžu všetko. V zahraničí tiež sa na toto pýtali, tiež tam boli samity, nikde nerobil žiadny cirkus. Ľudia normálne žili, oni si normálne rokovali. A tiež mali výlety a to sa ide pre... Oni pozatvárajú všetky štyri mosty. Ja viem. Čiže odrežú obyvateľstvo, chápe, že normálneho života. Psychiatria. Sa nedá ani komentovať normálne. Či traja ľudia denne, keď spáchajú sebevraždu. Bude ich to zaujímať? Ne, už koľko si. Viete, koľko je takých ľudí? Tam majú, tam nemajú exekučné zákony. Nechcem to ako. Tam je to protiprávne. Tie zákony. Tam nemajú. Som ilustrovaný. Teda súkromný. Som v poriadku. Či nezisťovali ste? To potom zistíte. To, kam to odovzdáte? Jak s tým budete nakladať s týmito údajmi? Môžete mi povedať? My si to označíme. My musíme spraviť úradný záznam. Vy vykazujete činnosť ako. Tak, tak. Aj činnosť, ale aj, aj fakty. Zhromažďujeme fakty. Tí ľudia sa sem prišli pozrieť, tak to zinesovali. A čo vlastne chcete, neviem. Tlačovku to budete mať? Tlačovku bude a skúšťame petíciu proti... Proti samovraždám, alebo tak aby ste mali niečo do úradného záznamu, kvôli čomu sme vlastní. Nech sa páči. Môžeme jedno? Môžete. Môžete aj podpísať petíciu. Chlapi. Počkaj, my musíme byť prvý. Najprv musíme spustiť. Ale Harko, máš viacej. Náš súdruh, birmovaný katolík, ako sa má? Vy nepoznáte súdruha birmovaného katolíka? Robert Kofica? On je súdruh birmovaný katolík. Dobrovoľne sa po tomu priznal. Jak som udelil na konce sám? Že bol komunista, či že bol birmovaný? Aj, že bol birmovaný, aj, aj. Dobre, ale nie sú zle. To sa dá, nie? A tu môžem byť súdruh aj katolík. Dá sa všetko. To je dobré. Na tajňáča. No jedno. Skrátka, keď bol silno veriaci, ale bol aj strane, tak... Keby bol. A teraz už tú vieru stratil, tak? Teraz viera len povedal. Ja neviem, či mám... A kde má tu vlastne kríže? To mám kríže ho len tu, hej? Dobre, tak ja neviem, tak mali by ste sa presunúť podľa mňa... Radnému múru. Možno, že to aj potom... Ale ak sú tí turisti? Ale ak sú tí turisti? Ale vlajku tu máte, a tu by sú... Ale nemáme transparent. Ale my vylepené, čo máte všetko. Dobre, stačí nám povedať, ako máte... Tak vám hovoríme, že aby ste tu vlajku... Bežne takéto akcie prebiehajú tam, ak sú teraz tí turisti na tej... No, my nechceme obťažovať zahraničných turistov. Presne. A bežne tlačovky prebiehajú tam. Ja im to vysvetlím aj anglicky. Pokiaľ ja viem. Záujem vám podpíšu aj petíciu. Je tento štát privádza ľudia. Ľudová strana Naše Slovensko, kde mala petíciu? Presne na tomto istom mieste. Ko? Ľudová strana Naše Slovensko. To ja neviem. Presne na tomto istom mieste. Presne tu. Máte za zvými, pozrite sa. Pri petícii a zbieraní petícií môžem použiť hocičo, dokonca aj transparent. Presne. Opýtame sa, kde to mám je, petíciu. To není petíciu. To nie je. No ale môžeme petíciu. Sa ho opýtať. Že tu mali petíciu. Zdravím vás. Čau, Rastre. Zdravím, že ste tu zbierali petíciu na tomto istom mieste. Tu dole, no. No. Čo robíte? A my lustrujeme sa navzájom. Rozbiehame tú petíciu. Ja tu vašu? Aha. Hej, už to máte? Hej, máme to už urobené. Si robíte také promo? Dobre, hej. To chcem si spustiť tlačovku, no ale... Máte kamerová dovoláku? Hej, už máme kamerová. No čo, aj médium niekde nejaké malo prísť? My nebyli tu vlajku, keď to skončíte. Aha, ešte na to. My si vlajku dobereme, normálne, pohode. Počuli ste aj jeho, že to máme dole. Neviem, či ich urazila. Dobre, zápaste, utekám, lebo za 10 minúty nemohu hovoriť. Čau. No, aký máme čas? Nikto nepovedal, že tam nemôžete. Zrobal ma, prišiel, nie, boli ten vnútrajší. Normálne ma zrobal.
Nie, to slovičko môže v zákonoch, odňalo právo ľuďom. Áno, presne tak. Aj hoci kde, petícia. Tam niekde je petičný zákon. Nájdi ho tam, prosím. Taký sú ani tam. To sú súkromné pozemok národnej rady. Ale to je štátna národná rada. Rozumiete? To si vyvracajú. Ešte raz mi to povedzte. Súkromný pozemok národnej rady, je toto? To myslíte vážne? Národná rada niečo vlastní sa, nie? Čo vlastní? Vozidlo, keď vlastní, to je... Ale štát... To je naše vozidlo. My platíme. My. No. Keby sme my neplatili, tak nemáte vozidlo. Není postavená táto budova. Je to majetok národný, ktorý spravuje národný. Nech si ho spravuje. Ja platím dane. Toto není štátne. Ja platím dane. A potom národná rada platí toho, čo kosí. No. Z mojich peňazí je platený. Nezamestnaný, platíte dáň. Prosím? V exekúcii, alebo tak, ako však to neviem. Že sú aj nezamestnaní, ale majú najväčšie... 35 rokov odrobili. No sú aj živnostníci, ktorí nedostali peniaze za robotu, že? Kde ma dostali oni? Nie, toto nie je to. Sa snaží len vysmeť robiť. Ja neviem, nepoznám ani váš prípad, tak vidíš také, ale... Vlastne za 3 do 3, tu budete mať túto petíciu, tak sa môžem spýtať. 15 minút, 20 minút. A tedy začnete už potrebujete? Za chvíľu. A už ste prekročili čas 15 minút, nie? Najprv je diskusia, potom bude tlačovka a potom bude zase diskusia. Tak. A potom budeme zbierať petíciu. Teraz znovu vypustia do národnej zrady. Nie, nie. Ja som môj načerný v čiernej knihe. Tak dobrý deň, priatelia, vítam aj zástupcu médií. Ja vás vítam na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá je venovaná petícii, ktorú teraz spúšťame, ktorá má názov Stop šíreniu chudoby a samovrážd pre exekúcie. Túto petíciu, alebo najprv takto, najprv sa zrejme predstavíme. Ja sa volám Radovan Inek, to je pani Saška Vrtochová, to je Zdenko Jonek. A musím ospravedlniť aj ďalšieho člena petičného výboru, Pavla Štofeka, ktorý sa žiaľ ospravedlnil z pracovných dôvodov. Ja a Saška sme zakladajúcimi členmi takého neformálneho združenia Slobodný občan. Vlastne Slobodného občana sme založili pôvodne kvôli iným zámerom a s inými cieľmi, ako je napríklad zfunkčenie referenda. Ale keď vidíme, čo sa tu deje, že tento náš parlament rieši akurát tak nejaké horálky v parlamente alebo ten cirkus pred Bonapartem, tak sme sa a nerieši žiadne životné dôležité veci pre Slovákov, tak sme sa rozhodli, že vlastne spustíme túto petíciu. Musím povedať, že táto petícia nie je namierená proti samotným veriteľom, ale je namierená, alebo nemá za cieľ poškodiť samotných veriteľov,
ale má zachovať určitý životný štandard aj ľuďom, ktorí sa ocitnú v exekúcii. Takže to nie je o tom, že chceme nejaký poškodiť veriteľov, ale ide o to ochrániť toho spotrebiteľa. A poslednú vec, ktorú vám poviem, kde vlastne ešte túto petíciu nájdete, skôr ako dozdám slovo Zdenkovi, ktorý vám bližšie povie o týchto otázkach, tak túto petíciu nájdete aj na stránke www.slobodnyobčan.sk. Teraz už dozdávam slovo Zdenkovi. Ďakujem za slovo kolegovi z petície. Tak naša petícia bude sa skladať z 5 otázok, ktoré sme vybrali za najdôležitejšie, aby sme zachovali samotnú dôstojnosť ľudí, ktorí sa ocitnú bez práce alebo určitej finančnej tiesni a nepadli tým na samotné dno spoločnosti a ako už nápoveda samotný názov, zabránili by sme touto petíciou, alebo chceme zabrániť šíreniu chudoby a samovráž pre exekúcie. Preto sme našu petíciu aj nazvali Stop šíreniu chudoby a samovráž pre exekúcie. Tak ako som už v úvode spomenul, naša petícia sa skladá z 5 otázok. Ja by som vám ich rád prečítal. Tak naša prvá otázka je v takom znení. Súhlasíte s tým, aby vymáhanie dlhov fyzických osôb bolo zverené novozriadeným štátnym exekutorským úradom? Túto otázku sme vybrali hlavne pre... Táto otázka sa zaoberá ustanovením inštitútu štátneho exekutorského úradu. Zabránime súkromným osobám, súčasným exekutorom, aby doviedli dlžníka k sociálnej likvidácii a obohacovali sa na jeho nešťastí. To je v rámci prvej otázky. Druhá otázka. Súhlasíte s tým, aby výška odmeny poplatku za vykonanie exekúcie štátnym exekutorským úradom, už som spomenul štátnym exekutorským úradom, pretože prvou otázkou by sme vyčlenili všetky tieto súkromné spoločnosti a živnostníkov, čo sa nazývajú exekutori a majú dočasné, alebo momentálne právna legislatíva dovoluje až, by som povedal, dohnať človeka k sociálnej likvidácii. Takže súhlasíte s tým, aby výška odmeny poplatku za vykonanie exekúcie štátnym exekutorským úradom bola 3% z vymáhacej istiny? Odôvodním, v súčasnosti je výška odmeny pre exekútora 20%. V konečnom dôsledku sa dlžná suma navýši práve o túto sumu. Exekútori sa nemôžu obohacovať na úkor nešťastia iných ľudí, preto odmena pre exekútora bude 3% z celkovej dlžnej sumy. Myslím, že touto druhou otázkou sme dali priestor aj samotným exekútorom štátnym, ktorí by túto prácu nevykonávali zadarmo a 3% by určite nedoviedlo dlžníka k sociálnej likvidácii. Tretia otázka. Súhlasíte s tým, aby štátny exekutorský úrad v prípade uspokojenia pohľadávky veriteľa predajom nehnuteľnosti mohol začať konať až po uplynutí 36 mesiacov od začatia exekúcie? Túto otázku odôvodním. Túto otázku sme vybrali z toho dôvodu, aby manželské páry s deťmi, alebo mladí ľudia, alebo ktokoľvek iný, ktorý má dneska úver. A vieme, že na Slovensku už bez úverov sa žiť nedá, čiže občania sú z týchto miest a z týchto sociálnych dávok nútení navštíviť finančné inštitúcie a takto sa zadlžiť. A mnohokrát prichádzajú pre tieto sumy o svoje strechy nad hlavou a tak sa ocitajú v sociálnej tiesni, ktorá v mnohých prípadoch toho človeka sociálne, by som to nazval, zlikviduje. Odôvodním túto otázku. Podľa súčasného zákona je možné exekúvať nehnuteľnosť ihneď po začatí exekúcie. Zmena tohto zákona zabezpečí pre dlžníka dostatočný čas, 3 roky, na získanie finančných prostriedkov práce a tak mu bol zachovaný dôstojný život bez toho, aby sa ocitol v hmotnej núdzi. Čiže to znamená, touto otázkou chceme docieliť
právo dlžníka, ktorý sa ocitá v exekúcii, aby mu nebolo odňaté právo na bývanie, ale aby mal možnosť 3 roky si tú prácu nájsť alebo pozviechať sa finančne, čo považujeme za dostatočne dlhý čas na to, aby ten človek mohol získať aj finančné prostriedky. A neprísť tak o základ, ktorý je v každej spoločnosti, a to je právo na bývanie. Pretože všetci dobre vieme, že človek, ktorý stráti strechu nad hlavou, sa z neho stáva bezdomovec a tým aj sociálny prípad. Štvrtou otázkou, súhlasíte s tým, aby čiastka vo výške minimálnej mzdy nepodliehala exekučnému konaniu a prostriedky v uvedenej výške nemohli byť zadržiavané a nijak nemohlo byť bránené povinnému v nakladaní s nimi? Tuto otázku odôvodním. Terajšia ochrana hranica, teda čiastka, ktorá musí občanovi v exekúcii zostať, je stanovená na životné minimum len súčasných 198 eur. Táto čiastka je pre občanov likvidačná a nepostačuje ani na základné potreby pre život. Zmenou zákona o ustanovení minimálnej mzdy súčasných zákonom ustanovených 405 eur zabezpečíme občanovi právo na dôstojnejší život v exekúcii. Túto otázku sme vybrali aj preto, že mnohokrát sa stáva, že rodiny s deťmi zostáva im čiastka na živobytie 198 eur, čím vlastne exekučné spoločnosti alebo samotný exekútor posiela celú túto rodinu aj s malými deťmi do sociálnej likvidácie. Preto sme vybrali túto otázku, aby sa nebolo ustanovené v zákone životné minimum, ale aby bola ustanovená v zákone minimálna mzda, čiže súčasných 405 eur, čím sa navýšia mzdové prostriedky pre buď jednotlivcov, alebo celé rodiny, ktoré sa ocitajú vo finančnej tiesti alebo v exekúciách. Čož považujeme za tých 405 eur, síce je to aj v dnešnej dobe veľmi málo nízke, ale vždy je to oveľa lepšie ako 198 eur. Piatá a posledná otázka. V súčasnej dobe je výška minimálneho dôchodku súčasných 311 eur pre dôchodcu nepostačujúca. Súhlasíte s tým, aby čiastka vo výške mesačného minimálneho dôchodku nepodliehala exekučnému konaniu a prostriedky v uvedenej výške nemohli byť zadržiavané ani nijak nemohli byť bránené povinnému nakladaní s nimi? Túto otázku odôvodním tým, že v súčasnej dobe výška minimálneho dôchodku súčasných 311 eur pre dôchodcu nepostačujúca ani na pokrytie základných potrieb, strava, bývanie, zdravotná starostlivosť. Samotné exekúvanie tejto výšky dôchodku je pre dôchodcu sociálnou likvidáciou. Tiež chceme touto otázkou zachovať ľudskú dôstojnosť a právo na život aj pre samotných dôchodcov. Je to vlastne podobná otázka tej štvrtej. Sú totožné, len uvádzame fyzické osoby, ako sme pracujúci ľudia a ostatní, a druhé uvádzame dôchodcov. Tak to by bolo asi k týmto otázkam všetko. A znova odovzdávam slovo môjmu kolegovi. Ďakujem, Zdenko. Vidím tu už len jednu zástupkyňu médií, tak sa jej chcem spýtať, či má na nás nejaké otázky. Túto petíciu spúšťame práve teraz po tejto tlačovej konferencii, tak vlastne ešte nemáme, prvé podpisy budú vlastne od nás. Máte nejakú tlačovú správu o aktuácie? Ty to máš, či ja to mám? Môžeme dávať takto otázky a plus im to bolo. Máš ty? Aj to dovedené? Čo, pochopili? Pochopili? Pochopili aj ten novi s tou kamerou, to preveriť a zistiť, že podľa statičného práva. Tak vám ďakujem a ja vlastne teraz rozbijeme tú petičnú akciu. My sme vlastne všetci hlavní. Teraz tu vlastne prebehla tlačová konferencia a teraz spúšťame tú vlastne petíciu. Dobre, možno som už...
neviem, má to nejaký názov, alebo by ste znamenali? Má to, ak chcete, môžeme vám nechať pre vašich nadriadených, aby ste vedeli povedať, čo sa tu dialo. A môžeme vám dať aj petičný hárok. A môžete to aj podpísať. Aby ste vedeli, kvôli čomu to tu bolo. Saša. Už sme dávali. Už sme vylustrovaní. Pekné. Kriminálka už nás kontrolovala. Môžeš tu žárok jeden? No tak. Ste nám spriemnili traťovku? Ja som vedel, že toto nerozmyslíte. Dobre, dobre. Podpíšete opäť Juro. Tak to je jasné, ale ste nám spriemnili vlastne petíciu. Mohli ste aspoň počkať, kým skončíme a potom ste nás mohli ustrovať. Bohužiaľ, viete, aká je situácia v Európe, že sa aj chystá ten summit, takže to... V Európe? V Európe. Jaká je situácia? Nemôžete počkať, kým sa ukončí tá tlačovka. A viete, aká je situácia na Slovensku? Že tu ľudia umierajú od hladu a tak? Nás nezajíma Európa. Nás zajímajú naši ľudia, Slováci. Rokujú pandláci o ničo. O tom, či bolo z horáky alebo mikrofón. Ja som vás poslal, až keď ste uložili mikrofón, pani Zas. Napriek tomu, že som nebol povedený. Viete, a byť vylustrovaný za 15 minút na jednom mieste dvakrát, to už je trošku trápne. Viete. Tak sa nevyjadrujte, to je váš problém. Hádeš, ak sme dostrieme. Jasne. Ten zdravý rozum nám niekde utekol. Vieme, aká je situácia v Európe. Aj vieme, že už Ja mám extrémistické pero, môže byť? Daj. Špeciálne. No počkaj, to je smer. Dušan. No to je dobré. Ja mám jaké. No však ja už nemám. Ja mám jaké. Nemám. Čau, Radko. Som akurát dobehla. Ukáž. Super. Nekradni. Čo? Vláda neznáša konkurenciu. Tak, výborné. Môžeš sa otočiť. A čo? No, to, som potom pozor, to človek nikdy nevie. Však to, no. To bolo také fopa v českom parlamente. No. Prajem vám príjemný. Však podpíšte. No, petíciu. A prečo nie? Akože pomôcť tým ľuďom. Budem rád, keď sa to bude riešiť v parlamente. No len aby sa to, lebo 4 dní sa tam riešia trička a propusti. 4 dní za vaše peniaze sa tam neriešilo nič. Viete, toto je genocída priviesť občanov Slovenska do takého stavu, že nemám z čoho žiť a musia si brať na obyčajný život. Ja peniaze, požičky, aby vôbec vyšli, aby si mohli kúpiť najpotrebnejšie veci. To nie je
moja parketa. No, nie je to vaša parketa, ale vy ste tam, tak by ste o tom mohli rozprávať. Určite to znamená, že by to znamená. Viete, že nám stačí. Vy ste tam tiež, pán poslanec. Ale hovorím, problematika nie je moja parketa. Ale 4 dní za ľudia majú právo na debate sa teraz. Majú právo na slušnosť. Lenže na Slovensku to nie je dopiahnuté. Nikomu z nich tam nezaujíma, že ktorí robia. A niektorí robia. To boli nešťastné náhody, on sa šmykol. To nie je. No? Hej, aj včera tá dieťa s tým dieťom. Nie to odví v rodine. Ale právo na vydanie. Konkrétne. To má sa. Mňa to tiež nebaví zbierať peticie, tiež je, podľa mňa by sa to malo riešiť. No tak, neviem, no ja si myslím, že za socializmu väčšinou všetci. Ale máte pravdu, stačí sa pozrieť na parlament. Áno, tak, tam je pracujú. To máte svetú pravdu. To zase hovoríte veľmi všeobecne, neviem, že v čom nepracujete. A čo robíte pre občanov? Boli ste niekedy, tak ja si myslím, že niektorí áno, niektorí nie, niektorí viac, niektorí no to máte pravdu, nedá sa to až takto socializovať, ale 90% poslancov pre občanov nerobí absolútne nič. Viete čo, neviem, či celkom by som teraz mohol s vami súhlasiť, ale to je pragmaticky pre občanovanie, alebo... Viete, ja si dovolím tvrdiť, že vy poznáte prácu parlamentu možno na 35. Práca parlamentu sa premieta do všeobecného obyvateľstva. Do bežného životu. Prácu my poznáme veľmi dobre. Víte, aké mám skúsenosti? My vašu prácu pociťujeme ako občania veľmi dobre. Víte, aké mám skúsenosti? A bol som skutočne podľať po Slovensku. Ale ja práci samozrejme sledujete svoj obor, ktorý má. Tí, čo najviac nadávajú, že sa majú, najlepšie. To môže byť váš názor, netvrdím, my ho môžeme rešpektovať. Teraz paušalizujeme, tak sme sa dohodli. Hej. Ja vám hovorím, že nepoznáte, že poznáte teda tú prácu parlamentu. Máte pravdu aj v tom, že ten život v parlamente sa dá prešvihnúť, hej, ale na 4 roky. A toto vás už nikto nevie. Ja to vám prosím, tak poviem, že mali by ste to, tam na 300 eur. Dobrý deň. Lebo máme toto v Bratislave, mám... Ospravedlňujem vám, dobre? Ale prídeme tam niekedy. Ale vy ste povedali, že v socializme sme všetci pracovali, ale nie rovnako. Preto v tom socializme sme pracovali. Viete čo? Niektorí, tá veľká väčšina z nich len prestírali tú prácu. Dobre, to sa ja tiež zavolám, dobre? Lebo mám tu A doteraz to rozkrádajú, čo tí komunisti vybudovali. Zase máte pravdu, čiastočne, zase to zjednodušujeme, neplatí na všeobecnosť. Ale tak neviem, 26 rokov sa rozkráda. Není to seriózne, tam treba urobiť nejaké zmeny, ale pán poslanec, nie, ja sa nepostaral o to. Ale viete, ja to nechcem zase zo všeobecňovať, vôbec vás nechcem urážať nejakým spôsobom. Hej. Ja vám verím, že proste tie skúsenosti musia byť aj také, aj onaké, ale práve preto sa nemá paušalizovať. Výbušová otázka smerovala skôr k tomu, prečo sme neprijali európsku legislatívu a neprijali sme do našej ústavy právo na výrobu. Je to vec, o ktorej by sa určite malo diskutovať, vám dávam za pravdu. Nie, nie, to vzájomne prijatie. Preto, lebo nie. Aj to môže byť, aj to môže byť. Právne môže byť. Aj to môže byť pravda. Ja si jednu vec hovorím, že možno preto, aby sa to nedalo zneužiť. Jednoznačne pravda. Preto, lebo vy čokoľvek, a s tým mám skúsenosti veľmi negatívne, čokoľvek v dobrom úmysle chcete spraviť v parlamente, je skupina ľudí takých alebo onakých, ktorým to nevyhovuje, ten lobizmus prekrytá neuveriteľným spôsobom na jednej a na druhej strane. Preto hovorím, že treba sa baviť od prípadu k prípadu, sa nedá zo všeobecne. Ani to neplatí, čo vy hovoríte. Mali sme sa všetci dobre. Mali sme sa všetci dobre. Nehovorím, že sme sa mali dobre, hovorím, že sme hovoríte inak, ale teraz sa hovoríte dobre. A ja hovorím, že sme niektorí predstierali prácu. Vy hovoríte od prípadu k prípadu, ale viete si predstaviť 150 poslancov. Preto to nemôžeme zo všeobecne. Ako chodí od prípadu k prípadu, veď to treba riešiť všeobecne. Viete, poslanci, takto ja by som skôr nehovoril,
oddelení od poslancov, ja by som spôril o vláde, ako sa realizujú tie návrhy zákonov, respektíve tie zákony, ktoré sa príjmajú v parlamente. A to je to zrejme, čo vy máte na mysli, a to by sme si mali spraviť ten prieskum, lebo mnoho zákonov v dobrom úmysle prijatých v parlamente, a teraz nehovorím, ktorej vláde, boli jednoducho tým, ako boli prevedené zle. Možno, že tie zákony boli zle, lebo vždy tam niekto nájde čosi, čo sa dá odísť, hej? Ale nič neplatí všeobecne, verte mi. Verte mi, že nie. Ja vás chápem to, čo vy hovoríte, ale je to zase z vašho pohľadu. Pri všetkej úcte k vám, ja nepoznám tú vašu situáciu, len nezovšeobecňujem. Nezovšeobecňujem, nehážme všetko do jedného vec. Tak to obratím, že ako myslíte, že to dá vyžiť 298? Určite nie. Obdivujem vás, prosím, no musí to ísť v parlamentu na vládu. Obdivujem vás, keď takéto niečo dokážete, neviem si to predstaviť. Ja som miadonali, pokusilo sa môžem, odrezal a mám manžel. Rozpal som po 35 rokov odrobený 279,50 invalidne. Už dostávajú, už je to tak. Viete, ale ja by som tak nehádzal. Nikto ma nie zamestná. Áno. Dobre, že sa na posledné ratičko. Viete, exekútor niečo, 1200 eur. Mali ste tento názor aj v 89. roku, keď máte svoj vek? Ja mám svoj vek. Máte, ja sa pýtam, mali ste tento názor aj v 89. roku, keď ste stáli na námestí a ste štrngali tými kľúčikmi? Mimo záznam. Nestal som. A držal som sa toho, čo by moja mať povedala, nie Boha, Ľuboš. Preto po 89. roku vznikli mnohé sklamania. Ja som neštrngal. Som jeden z mála, ktorý neštrngal. Starí ľudia, čo vtedy prežili prvú republiku, čo videli tých žobrákov na uliciach, tak nás varovali. Áno, aj povedali, čo je kapitalizmus. To nie, že to je ono. Nás varovali, aby sme na námestí nepodili. My nebudeme predávať podniky. To sú Havlové slova. Ja nechcem svoje majetky naspäť. Nebude kapitalizmus, ostane socializmus, však to vykrikovali na námestiach. A to sú vyhlásenia predných predstaviteľov. Máte vo všetkom pravdu, ale prosím vás pekne, buďte takí dobrí a v rámci seba kritiky si pozrite aj ako ste sa vy zmenili, ako som sa ja zmenil v tých náhľadoch, v tých, ako sme teraz máme nejaké skúsenosti po 20 rokoch. Určite by ste vy urobili mnohé veci inak. Ja by som urobil mnohé veci inak, pretože máme isté skúsenosti, s ktorými sme jednoducho nerátali. Ja plne viem, o čom vy hovoríte, pretože mám podobné skúsenosti. Neviem, ako máte Ja som išiel, keď sme šli parlamentu, ja som išiel s platom dole. Čiže ako nebavme sa... Žena mi učí a zarába 500. Preto hovorím, že to je odprivážu prípadu. Určite, keď toto príde, určite sa tým budeme veľmi poctivo zaoberať. Ale nemá to... Pane Rebe, čím sa zaoberáte? Tu umierajú ľudia, aby sa stále len zaoberáte. Nič neriešite. Nič neriešite. Nehovorte, sa budete zaoberať. Čo urobíte termín? Dokedy? Potom nie sa budete zaoberať. To je vádne. Prepačte. Dobre, ja viem, čakaj. Aj vám som nič nerobil. No tak aj dobre, tak vy ste ale in church. Ale my ja vám... nic neviete. No dobre, počúvajte. Každý má právo rozhodnúť sám o sebe, aj ja, aj vy. To sú také vládne potom... práve, rozumiete? Slovensko zomiera, buď poslancu. Nezomiera, žiadne Slovensko nezomiera. Dokonca máme najmenšiu pôrodnosť, čo som sa teraz dočítala. Nie pôrodnosť, zomiera, sú dobré nájsť. Pôda, prezadujem pôdu, aký to sa budú zaoberať. Neviem, ne, tam musíš obrať aj o kľúč, aj o všetko. Dobre, kde máte normálne? Čo už nemajú čo jesť, čo už nemajú čo Viete, čo, musíme všetci dodržiavať nejaké zákony, aj keď sa nám nepáčia. Toto sú také reči. Pokiaľ by sa takéto niečo, takéto... Ľudia sú vážne nahnevaní. Nastráž. Saša. Nastráž. Nastráž. Boris, toto je, toto je chlapé. Vieš čo, teraz som sa musel... Nerozčulí. Hluchý som trošku, tak musím trošku... Áno, tak. Tak, do boja. Teraz...
každý jeden zákon sa každý deň dobili sme. Ako je to možné? No lebo Brusel vymýšľa. Znamená, že nemáme dobré zákony. Ale čo ste robili v 89. roku? Však my sa prispôsobujeme Bruselu. Tak ste mali povedať vtedy, že to nechcete. Veď a však my sme hovorili, že nechceme kapitalizmus na námestiach. Pozrite sa. A oklamali nás. Preto sa pýtam, ako ste sa zmenili od roku 89, pretože všetci sme sa zmenili. Ako sme sa zmenili? Ľudia, ak sa zmenili? Všetci sme sa zmenili. Polovička národa neznáša tento štát, lebo sa im tu zle žije. Polovička, neviem, či je to polovička, určite sú... No minimálne polovička. Minimálne polovica ľudí. A už sa pridávajú aj mladí ľudia. Čo? Už aj tí majú nervy. Dobre, držím vám palce, aby ste boli menej nahnevaní. Menej nahnevaní? Držíme si sami sebe, ne vám. Z tohto štátu mi je nagrcanie. Politici ešte nevideli nahnevaných ľudí, ale ujde aj ich. Zodpovednosť za to, čo robíme všetci. Pred pánom Bohom. Pred pánom Bohom. Iba. A to každý memento mori si musí uvedomiť. Musíte byť nahnevaní, keď žijete v tej situácii. No, až raz vystúpi. Ja som bola tiež, že povedal, že sa to... Neviem, aký máte majetky a čo. No, a ja nie o majetky. Nie o majetky. To není o majetky. A mňa každý o majetky. Nie o majetky. Rozprávať sa o majetky. To je chyba, ne? Iba majetky. To každého zaujíma. Ale každý nemôže byť profesor. Preto hovorím, že netreba zo všeho. Každý sa na to pozeráme inak. Jeden môj kamarád hovorí, že každý sa má tak, ako si zaslúži. Ja s tým nesúhlasím, ale to preto. Dá sa konkrétne sa dá... To znamená, že vy si tam zaslúžite veľmi, veľmi veľa, lebo vy sa máte veľmi dobre. Počkajte, ja som tam neprišiel sám, ja som tam neprišiel, z vás hovorí zlosť. Samozrejme. Ale mňa tam zvolili ľudia podobní ako vy, tak ma nevolte. Nevoľte tých ľudí tam, vymyslite niečo iné. My sa čudujeme, kto vás volí. Kvôli médiám sa nedá. A je tu vyše 3 milióny exekúcií v 5 miliónovom štáte. Prepáčte, musím ísť, pretože ma čakajú znovu nejakí nespokojní občania, s ktorými sa idem baviť o iných veciach. Vystúpte, pán Jarábek, budeme to sledovať a budeme vás podporovať. Tak sledovať ma môžete už dlhé roky. My sledujeme, ale nie sú výsledky. Rozumiem? Stačí, keď vybavíte, aby každá faktúra bola zaplatená. To úplne stačí. My nič nechceme. My nič nechceme. Ľudia nedostanú za poctivú prácu. Peniaze. Musíte, ja s vami súhlasím. Lebo toto sú len reči. 26 rokov, áno, len reči. Si zoberte 26 rokov, samozrejme. Všetko rozprávite. Samozrejme. A je to úplne jednoduché. Len oni to nechcú, oni to nechcú. Ako je to možné? Oni to zase neodhlasujú, ten zákon, vieš. Ale keď to budete takto hovoriť, všeobecne nedokážete nič, musíte to takto dokážiť. Ale však hovorili aj konkrétne, že sa vedelo, že rozkrádali. Ešte raz, konkrétne veci, konkrétne činy, konkrétni ľudia. Hovoríte všeobecne. Mám hovoriť ja všeobecne o vás a uraziť vás? Neurážajte ma. Kľudne, kľudne. Tak, že politici sa navzájom kryli. Keby sa nekryli, tak by sedeli v base. Nemáte pravdu. Všetko dobre vám prajem. Všeobecne. A ja rád, na stráž. Čo ste vybavili? Čo ste vybavili? Ale vidíš, ako toto je politické ono. To je alibizmus, bradlavý. Čo ako 5 aj pol milióna budú ako konkrétne prípadov riešiť? Nikto za nič nemôže. Nie, jasne. To je ich všetko. Prečo ja si povedala, keby takto boli takto sú EU. No však jasne. Janko, poď sem. Počúvaj, teraz sme hovorili z jara 3 milióny exekúcií. Vešajú sa, strieľajú sa a skáču pod vlak. Dobre, podpíšte nám petíciu. Podpíšte nám petíciu, nejdete? Poď nám podpísať petíciu, poď. Na veľa. Nechám písať za nás. Jeden, aby Jarábek aj mudroval. Ale podpísal. Nič, ale videl takto, vždy takto rozpráva, že on rozpráva, ja neviem, on zestarol v tom rozprávaní. On to už má nacvičené. On hovorí tak všeobecne. On hovorí tak, že proti otázkami. Áno. Aby nemusel odpovedať. Aby nemusel konkrétne odpovedať. Jak ho konkrétne oslovíš, tak začne, čo na mňa kričíte. Ja tu som hluký, tak ako nekričím, tak ja tak hovorím normálne. A to hneď viete, že kto je potkaná, kto nie. Počúme, to sa aj mne stalo. Ja mám taký hlas, za prvé zle počujem, za druhé mám kehluka.
a došli sme na lodenicu do Piešťan, tam bol ten country festival a taký, čo tam už boli, tak hovoríš. Pani, tu bolo také ticho a pol hodinu, čo ste tu, tak tu je samý krik. Tam by sa mali začať trúsiť preč, vieš, čiže ja im mám. Chcem ti povedať, že ma zabíja, že mi pije krv. To keď mlčíme, len tak stojíme. Mimochodom, hymna našej petície. Oficiálne schválená. Zdravím Ďurica. Ticho čakáme. Počúvaj ma, ja som tu ukázala, ja tu mám tie tablety, čo som ja na to brala. Šanca inak žiť, dá sa z čakania, ale dá návrat nerodí. Tak poďme urobiť krok, nemusí to byť dnesko, poďme sa všetko. Čo popisuješ? Vlastnú trest? Ani neviem, možno, ale je to akože... Podporíte veľmi dobrú vec. Veľa exekúcia na tom súkromníci. Možno zachránite pán podnikajú, aby to nemohli robiť súkromníci. Aby to podbiehalo štátu všetko. Inak teraz má prejsť ako zákon o sociálnom poistení, že exekúcie priamo tak, jak finančná správa robí priamo výkon, tak to je robí aj sociálne poistenie. Možno akože v rámci toho, tak ja to nebežím. No ide o to, nech ľudia prestanú skákať pod vlaky. Ľudia no, by sa nebrali tak ľahko. A plus, aby neblokovali určitý kvôli drobným ľuďom nekomplikovali. Posily prišli. Aj oni chcú podpísať? Nemáte tu melóny, dúfam. No? Melóny tu nemáte. Tento určite nie, je to naozaj v prospech ľudí. A... Dobre, nemám s tým problém. Ale dobrým slovom ďakujem, že čo je pozitívny počin voči tomu, jednak to, že dôchodcovia sú na hranice proste exekutivnosti a zazvyšila. A druhá vec, že v zákone o sociálnom poistení by teraz malo prejsť, že výkon rozhodnutia, na to aj sociálna poistenia bude prijímať nových ľudí, aby robili by to malo tak, ako to finančná správa robí, daňový úrad. Na tejto schôdzi by to malo byť? Táto schôdza, nie, budúca schôdza by malo byť prvé čítanie, ale s tým, že od 1.1. by to malo nastúpiť. Aha. Že by to mohlo byť od 1.1., že výkon rozhodnutia, exekučného rozhodnutia by malo robiť priamo sociálna poisťovňa. Je čas veci starých, ktoré sú ani s Bohom zabudnuté niektoré veci. Počkajte, čo je najväčší problém, že vy nakoniec zistíte, že neboli ste dôchodkovou poisťovňou, zamestnávateľ sa vás neplatilo. A to už začína byť trestný čin, len málo kto sa o tom rozpráva. No hej, ale ako sa o tom tí ľudia dozvedia? A práve toto je ten zápočet rokov, keď vám budú robiť, tak vlastne potom ja taký som riešil, takých vecí sme riešili niekoľko. Môžem povedať, že mám pozornosť. Ale to nemajú byť postihnutí tí ľudia, ale tí zamestnanci, nie? Zamestnanatelia. Zamestnanatelia, tak. Je to niekedy. Aby sa o ten podpis nebojne, lebo záleží na tom, že či vyhrá slušnosť, alebo či vyhrá ukrasata. Keď vyhrá slušnosť, tak bude ďakujem.
A nemám rád, keď ma natáča, ale nerad natáča. V každom prípade, akože ja som tam stranderý. Jasné, jasné. Keď vyhrádu smyslu, čo sa chystá, tak potom tie podpisy budeme. No, Peťko, už solík je zbalený, takže je pri tom múriku, hej. Tam je spôsobné, je tam solík je zbalený, teda čo sa neberú. Jedno si nie je pravda. Zvedol som ti ich prebleč. Toto? To. Vidíš. Všem, tuto nám bohýku asi bude ľahšie. Dneska držím pestičky všetkým, zatiaľ sa majte, vidíme sa. Ahoj, ďakujeme za podporu. Na stras. Začo sa to týka. Ideme do Malého Bajkalu, tak keď chceš, tak ona tam dojde. Však tiež mi dobré radosť, sme bojovali spoločne. Tým, že sa to potom porozdielovalo, ale ja som furt aktivista pre všetkých. Dobre hovoríte, tak. Tak. Držte sa, všetko dobré. Díky, ahoj. Ahojte. Ahojte. Ahojte.